Takže ahojte, tu je Dropter a vítajte u moje ďalšie videa. Teraz to bude informačné video. Ako ešte vidíte na obrazovke, tak hráme hru Meddex. Som len tak vybral, keď som si niečo hľadal. Nejaké dobré hry alebo Ragery na Google Play. A videl som, že aj Moonstar robil video a veľký Rage to chytal, ešte aj rozbil pohár. No, ale ja dneska sa tu nejdeme baviť o tom, že kto rozbil pohár, pretože aký je Moon není kokot. Určite nie. On je dobrý youtuber. No proste, ideme sa dneska baviť o tom, že budem robiť video Dropask. Môžeme to tak nazvať. Takže pod toto video mi napíšte čo najviac otázok sa len dá a ja ich položím v ďalšom videu. Takže toto bolo všetko informačné. Toto bolo všetko, čo by som k tomu chcel dodať. A ďalej už iba užívajte video. Tak ďakujem, tak čaute. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?